tieň zápasu. Dobrý deň, ďakujem. Tak zápas už som hodnotil z mojej strany veľmi pozitívne. Išli sme do zápasu, chceli sme určite vyhrať, čo sa nám podarilo. Ukázali sme ako tým charakter, že sme dvakrát dokázali nepriaznivý výsledok vrátiť. Teším sa, že sme strelili 4 góly na superovom ihrisku a najmä nás teší to víťazstvo. Ďakujem pekne, nech sa páči vaše otázky. Buky, tak 2 góly, no tak k tomu nám povedz, ako si sa cítil v tomto smere a čo hovoríš na to, ako ti to dnes popadalo? Fantastický pocit, som veľmi rád, že som takto mohol pomôcť mužstvu. A aj som siahal do pamäti, kedy sa mi to naposledy podarilo, bolo to asi 10 rokov dozadu, ale najviac teší to víťazstvo, že sme to dohrali do konca a tie 4 góly sme strelili vonku. Ty si bol v mužstve aj na jeseni, tak aký máš pocit z toho, ako vám pomohli príchody tých nových hráčov, vám je teda Filipa a Kristian? Tak určite kvalitní hráči, skúsenosti majú veľké, takže určite je to veľká pomoc. Dobre zapadli aj do kabíny, výborní chlapci, takže je to veľké plus pre nás a ideme ďalej. Ja sa spýtam ešte na ten samotný zápas, vieme, ako to je prepletené, veľa ľudí z Trnavy je teraz aj v Zlatých Moravciach, bolo cítiť, že to bolo také viecovanejšie? Tak určite áno, poznáme sa hráči aj navzájom a aj sme hrávali spolu, čiže bolo to aj vyostrané. Zápas na ťažkom ihrisku a niekedy to bolo viac boj ako futbal, ale niekedy to tak je proste a na ihrisku sa nepozerá na niektoré veci a sme radi, že sa nám to podarilo zvládnuť. Ďakujem pekne, ešte nejaké otázky? Som sa spýtal možno tým spôsobom, že či vôbec jeden z tvojich najvydarenejších zápasov kariére, môžu dať 2 góly, to je super, ale celkovo v podstate všetko, do čoho si vstúpil, bolo správne, že tak nikomu bol naozaj. Teším sa veľmi, že ako som povedal, že som takto mal pomôcť mužstvu a určite najvydarenejší zápas je ten najmä môj, takže dúfam, že budem pokračovať ďalej a stále na čom pracovať, takže treba ísť ďalej a pokorom.